Toto je čerstvo zrekonštruovaná trať vo Sverebci. Poďme si pozrieť jedno kolo z dnešného tréningu. Ideme na to, takže po štarte sa ide doprava na klasické dve lavice, tu je spomaľovák. Ideme na lavicu, ktorá má krásny nájazd a ešte krajší dopad. Potom ideme na túto menšiu lavicu, ale tá o dosť viac vyhadzuje ako zvyčajne, lebo je pekne nabrúsená, pravá zatačka, drážka. Potom ideme na tento dvojačik cez tunel, ktorý je o dosť väčší a krásne sa skáče. Z tohoto mám najväčšiu radosť. Krásny transfer hore baňou, po ktorom sme tužili všetci už niekoľko rokov. Už sa tu krásne skáče. Klasika pravá zatačka, ideme do dola, ľavá zatačka, troška to šmíka, lebo je to tvrdé, ešte to trošku už popršalo, ale určite to bude ešte lepšie. Pravá zatačka klasická, druhá baňa do dola, odskok, ľavá zatačka, tiež tvrdšie, také prachové, ale dalo sa do toho oprieť. Výjazd hore, hop, odskok, pravá zatačka, cez taký lesík, ideme do dola a tuto máme nový malý dvojačík, hop. Sem sme chodili dnes dovonka, pretože to bolo rýchlejšie ako ísť na brzdy dovnútra, vracačka a ideme plyn na dvojak, ktorý je krásne nabrúsený, parádny dopad, hádže, tak ako má. Tuto máme taký spomaľovák, jeden, taký druhý. Táto zatačka bola dneska pecková. Tuto som troška urobil chybu, tak som spomalil. Ideme na túto lavičku, hop. Za ňou hneď nasleduje tento spomaľovák a ďalší, dajme tomu trojak do dola, skôr dvojak. Ľavá zatačka, spomaľovák už spomínaný a ideme zase na veľkú lavicu, hop, ktorá je pekná, malá lavica. A to je všetko. Do komentára môžete napísať, čo si o tejto trati myslíte vy. Za mňa to je naozaj pecková trať a konečne to dostalo toho správneho ducha, za čo môžeme ďakovať pánovi Drozdovi, ktorý sa o toto všetko postaral so svojimi ľuďmi. Takže vidíme sa už vo Sverebci na 3. medzinárodnom majstraku Slovenskej republiky. Dajte like a nezabudnite ma sledovať pre ďalšie videá. Čaute.